Čaute, vítajte u ochutnávky azijských sladkostí v spolupráci s Happy Wok. Poďme sa na to pustiť. To? Wow, čo si blázon. Mochi. Máme tu mochi roll. Mochi roll ukážeme na kameru. A čo to je za príchuť? Green tea, red bean milk. No. Píše tu niečo grafiťácky, nevieme to prečítať. Tuto píše po slovensky. Koláčiky, rýžové moči, zelený čaj a červená fazoľa. Joj, budeme prdeť. No. No nič, ideme to otvoriť. Ty kokso, aké to je želatinové. Juj. Pelentek. No akože vonia to nehorazne. Let's go. Je to akože... Ty kokso, akože je to lepšie, ako som si myslel, že to bude, lebo vonia to oveľa horšie, ako to chutí. Je to cítiť ako takú umelinu, ale má to docela dobrú chuť. Je to úplne taký vankúšik v ústach. Hodnotím to 7 sloníkov z 8 kolotočov.